Sobotné popoludnie z Diplom Areny v Piešťanoch, kde sa všetko schyľuje k úvodu záverečného duelu turnaja východoeurópskej basketbalovej ligy žien, v ktorom domáci tým Piešťanských Čajok dnes víta na svojej palubovke bieloruský Smokimis. Obaja súperi zatiaľ v tomto turnaji neporazenými týmami, takže to družstvo, ktoré dnes víťazí, bude celkom víťazom tohto turnaja. Poďme si predstaviť v úvode zostavy oboch celkov. Najskôr hostujúci bieloruský tým trénera Andreja Paliujevu a asistenta Ciarhaja Svetnika s číslom 4 Ala Muravskaja, 5 Senia Vabiševič, 6 Karina Baldujeva, 9 Tatiarina Rybalka, 10 Rachel Terriot, 11 Alexandra Savčenka, 13 Hanna Lapo, 15 Tatiana Jarmovič, 16 Jelenia Stepanova, 20 Kate James, 21 Viktória Hasper a 44 Anastázia Suščik. Poďme k domácej zostave trenerského tandemu Martin Pospíšil, Richard Kuča, 3 Ivana Jakubčová, 5 Nikola Dudášová, 7 Rebeka Mikulášiková, 9 Lenka Martáková, 10 Barbora Kašpárková, 11 Martina Letková, 13 Jenna Smith, 23 Angelika Slamová, 24 Vanessa Gajdošová, 25 Kateřina Zónová a 33 Terezia Páleníková. Domáce basketbalistky vstúpili do úvodu tohto duelu veľmi slubne, keď zaznamenali 6 bodov, teraz kontruje hostujúca Rachel Terriot, ktorá zaznamenáva 3 bodíky, takže 6-3 aktuálne v Diplomat Aréne. Slamová z ťažkej pozície do stopčanu zvyšuje vedenie domácich na 8-3. Suščik, ale Suščik Tázia Suščík, príliš veľa voľného priestoru tam dievčatá nechali a Suščíková to dokonale využila. 8-5 Slánová, Smith, Slánová skúša to za 3 bodíky a Barbora Kašpárková sa k tej odrazenej lopte na nešťastie pre Čajky nedostala. Suščík okamžite pri nej sa objavila Teres Páleníková, Terriot, ale Rachel Terriot takmer stratila loptu, Hanna Lapo, ale nemerila presne, Barča Kašpárková a faul hostujúcej Anastázie Suščík. Vôbec prvý faul v dnešnom stretnutí. Sa striedajú, Barbora Kašpárková mierí na striedačku, miesto dnes sa dostáva s číslom 11 na hraciu plochu Martina Letková, takisto aj Nikola Dudášová, ktorá nahradila Lenku Bartákovú. Dudášová, Terezia Páleníková a Tereska Páleníková dokonale teraz využila nedorozumenie dvojice brániacich hráčov súpera, konkrétne Stepanovovej a Hanny Lapo. Terriot, ale Rachel Terriot, Terriot za 2 bodíky, ale triafa len obrúč, prostane pri lopte, ako posledná sa je dotkla Angelika Slamová. Čiková bude rozohrávať, Terriot, budú musieť domáce basketbalistky dávať veľký pozor. Suščík, tak nespadlo jej to tam a Jamesová nedoskočila loptu. Dudášová,
Smithová, ale príliš uponáhľaná rozohrávka domáceho tímu, keď Dudášová v momente prihrávky nezaregistrovala, že Smithová sa na ňu ešte nedívá a na opačnej strane po prihrávke Jenny Smith nechala loptu prejsť mimo hraciu bloku Teres Páleníková v domnení, že bola tečovaná. Faul aj na domácej strane. Číslo 11. Prvá osobná chyba Martiny Lepkovej, ktorá tam žite ide na striedačku a miesto nej Martin Pospíšno vracia späť do hry. Barboru Kašpárkovú a takisto aj Lenku Partákovú. A nahradila Nikolu Dudášovú. Period. Ďalší faul. Barbora Kašpárková, je to tak. Druhý tímový faul od domáceho celku. Rachel Period a jej rozohrávka. Anastázia Suščík. Effy James. Ale Jamesová dokázala sa zbaviť brániacej Smithovej. Partáková. Slamová. Teres Páleníková. A Tereska pridáva ďalšie dva bodíky do tímových štatistík. Zvyšuje na 12-7. Tereska zaznamenala už svoj šiestý bod stretnutí. Suščíková Lapo. Tiepanava dostala sa k zakončeniu. Odpískaný faul. Hráčky súpera s číslom 16 Jevenia Stepanová, kapitánka hostujúceho týmu, pustila v súboj o loptu s Lenkou Bartákovou nedovoleného zákroku a tak môžu navýšiť svoje vedenie domáce basketbalistky. Pánová Jamesová nezaregistrovala, že za krtom má Jenu Smith. Tá pridáva ďalšie dva bodíky, má ich na svojom konte už 6, len dobrý blok teraz Jenny Smith. No tak neviem, či to bol faul. Dva trestné hody pre hostujúcu Jeveniu Stepanovú. Striedanie na domácej strane. Teraz Páleníková odchádza, miesto nie sa vracia späť do hry. Nikola Dudášová. Stepanová koriguje. Na 14-9. Bartáková. Slamová. Dudášová. Slamová. Paul hostujúce hráčky s číslom 16. Jevenie Stepanovovej. Druhá osobná chyba tejto bieloruskej basketbalistky v stretnutí. Dudášová, Smith. Kašpárková na Bartákovú. Slamová. Kašpárková skúsila to za tri bodíky. Smith. A opäť v čistej pozícii. Domáca pivotka s číslom 13 nemierila presne. Period, výborne Bartáková, nedala priestor Rachel Periotovej. Domáce hráčky získavajú loptu na rozdiel od svojho včerajšieho súboja s lotyšským tímom Ostra Sirenos Kaunas, keď v úvodnej polovici stretnutia lotyšky jasne dominovali či už na útočnom, takisto aj na obranom doskoku. Smith istým spôsobom zablokovaná Hasperovou. Ale bola to veľmi podobná situácia ako na opačnej strane, po ktorej prišiel hvist rozhodkyne
scény. Romaniuk, Asperová a ďalší odpískaný faul pre bieloruský tým. Dva trestné hody podaní Viktorie Hasper s číslom 21, ktorá bola mimoriadne produktívna predovšetkým v úvodnom súboji Smoky Minsk proti lotyšskému súperovi Hotrans Sirenos Kaunas, ktorí bielorusky vyhrali v pomere 69-63. Pre Hasperovu to boli prvé dva body v dnešnom stretnutí, znížila na rozdiel 3 bodov 14-11. Kašparková, Kudašová. Merila presne, Deriotová získala loptu a Minsk môže ísť dopredu. Faul na prenikajúcu Jeveniu Stepanovovú. Kudašová s dvoma osobnými chybami a poprvýkrát prichádza na palubovcu s 25. Kateřina Zónová, ktorá vo včerajšom stretnutí v záverečnej štvrtine proti Hotransu Sirenos zavelila spoločne s Barborou Kašparkovou k nevydanému obratu, keď Čajky prakticky po celý duel ťahali za kratší koniec a márne naháňali súpera vo vedení. Práve tieto dve basketbalistky pochopiteľne dokázali strenúť aj ostatné svoje spoluhráčky a skvelým obratom završili svoje ubojované včerajšie víťazstvo. Kašparková vypýtala si faul. Ocitla sa v súboji medzi dvojicou hráčok Smoky Minsk. Anila Po a Viktorie Hasper. Ale Hasperová faulujúcou hráčkou. Parková nepremenila ani jeden trestný hod. Periot. Asper. Periot. Stepanová. Periot za 3 body. A Periot nemierila presne. Našťastie pre domáci tým. Partáková. Zónová, Dudašová, ale Nikola Dudašová pekne na Ivanu Jakubcovú a Jakubcová si otvára streleckú v dnešnom stretnutí. Výborná spolupráca tejto dvojice. Jakubcová dostala dostatok priestoru aj vo včerajšom stretnutí a rozhodne možno povedať, že svojim výkonom Martina Pospíšila nesklamala. Jej bodový prínos nebol príliš vysoký, ale zdá sa, že zo stretnutia na stretnutie sa táto mladúčka hráčka, ktorá si v tejto sezóne odkrúca premiéru nielen v rámci basketbalovej extraligy žien, ale aj v rámci európskych pohárových súťaží v drese Piešťanských Čajok. Sama avizovala v úvodnom rozhovore. Ak chce nabrať čo najviac skúseností a herne sa rozvíjať. Palubovke, zostavu 16-13 rozohráva Minsk, konkrétne s Peťkou Ksenia Vabiševič, ktorá sa poprvýkrát ocitla na hratej ploche spoločne s ňou Kateřina Rybalka, Periot, ale Rachel Periot, čestne bránená Lenkou Bartákovou, Hasper, a Viktoria Hasper predsa len dokázala prekabátiť brániacu Ivanu Jakubcovú.
Bartáková. Dudášová. Jakubcová. Ale výborne Iva Jakubcová dokázala zábojovať ešte o loptu. Doskočila si tú odrazenú loptu. Takže Čajky aj naďalej ostanú v útoku. Škoda, že ten úvodný strelecký pokus Ivy Jakubcovej nespadol. Chvíľočku zapojila do hry aj Letková. Dudášová opäť neúspešne strieľa za 3 body. Teriotová. Čisté bránenie Lenky Bartákovej. Bartáková rýchlosne, dynamicky, veľmi dobre vybavenou hráčkou. Škoda, že sa nepodarilo Dudášovej tú prihrávku zastaviť. Za 2 bodíky to skúšala odstrelca Hana Lapo, ale neúspešne. Dudášová, Letková si pýtala, kto aj ju dostáva. Pekne na Kateřinu Zónovú. Zónová sa neostýkala, skúsila to za 3 bodíky. Rybalka, Periot na Lapo, samozrejme na Kateřinu Hasper, respektive Viktoriu Hasper. A prvá osobná chyba pre Ivanu Jakubcovú v stretnutí. Samozrejme po jej príchode na striedačku nabádal Kormidelník, však Martin Pospíšil, aby bola viac nekompromisná pri bránení hostujúcej Viktorie Hasper, ktorá poprvýkrát dostáva do vedenia bieloruský tým. Bartáková, Zónová, Smith, Zónová, Smith, ale tam narazila len na Viktóriu Hasper. Tuščík. Bieloruský tréner veľmi rýchlo prestriedal svoje hráčky zo striedačky a vrátil späť pôvodnú petorku. Bartáková dokázala sa vyhnúť Tuščíkovej. A faul na prenikajúcu Martinu Letkovú, po ktorom budú nasledovať 2 presné hody. Zápäti Andrej Vajule posiela na hraciu plochu s 20-tkou Kate James. Do Dudášovej sa dostáva na palobolku s 33-tkou Terezia Páleníková. Martina Letková medzi tým vyrovnáva prvým premeneným trestným hodom na 17-17. V zápätí opäť posúva do vedenia Čajky, hoci rozdielom jedného jediného bodu. Suščík, ale Suščík, James, Suščík. Anastázia Suščík, Peťkov, Ksenia Vabiševič, Suščík za 3 body, neúspešne Teres Páleníková. Bartákovej strelecký pokus, ktorý ale bol prikrátky. V tomto momente sa nám končí úvodná štvrtina, ktorú zvíťazil domáci basketbalistky rozdielom jedného jediného bodu 18-17.
Tam druhá štvrtina súboja tretieho hracieho dňa turnaja východoeurópskej basketbalovej ligy medzi týmami Smoky Minsk a Piešťanskými Čajkami. Smoky sa opäť učia vedenia zásluhou presného zásahu postihujúcej Kate Jamesovej. Teres Páleníková, Martina Lecková, Lenka Bartáková. Bartáková perfektne využila priestor, ktorý sa pred ňou otvoril pod superovým košom. Opäť Minsk veľmi jednosledne bránil tento priestor a rýchlo noha Bartáková to dokonale využila. Teraz ale chyba na domácej strane, keď príliš veľa voľného priestoru ponechali zakončujúcej Jamesovej. Tá sa prehnala popri Jenny Smith, zaznamenala svoje ďalšie dva body, navyše to bol kôš s faulom, takže bude nasledovať ešte jeden trestný hod. Zvyšuje vedenie Smoky na rozdiel dvoch bodov. Bartáková, Teres Páleníková. A vynikajúca individuálna akcia v podaní Teresky Páleníkovej, ktorá, ako by si povedala, nevieš čo s loptou, daj kôš, nemala lepšie postavenú spoluhráčku, ktoré by mohla loptu posunúť. Teraz vynikajúco Ivana Jakubcová zapracovala a bola dostatočne dôrazná v súboji s hostujúcou Jamesovou, hoci je neprospech. Hovoria rozhodne kilogramy a super sa tam dopustil technického priestupku, keď práve Jamesová bola tou hráčkou, ktorá v podkošovom priestore bola pridlho a to neušlo rozhodne pozornosti rozhodcovskej trojice. Zonová nerozumela si s Letkovou a tá už túto prihrávku nedokáže zastaviť. Škoda. Je to stratené lopty domáceho tímu. Rybalka. Ďalej Kateřina Rybalka už v nábehu pod kôš. Loptu prenechala Suščikovej. Haster. A dva body Jamesovej, ktorá sa ocitla za chrbtom Ivany Jakubcovej. Navyše Jakubcová sa dopustila v tomto súboji aj nedovoleného zákroku, takže zaznamenáva druhú osobnú chybu v stretnutí. Jamesová môže pridať ešte jeden bonusový bod, čo sa ale nedarí. Skvelý obranný doskok podaní Ivy Jakubcovej. Teraz Páleníková bola zastavená. Bartáková, Slámová, ale Angelina Slámová super, to si lepšie bráni pod košom, domáce to majú ťažšie, budú musieť strieľať z väčších vzdialeností a tam bol príliš prehustený priestor pod superovým košom. Suščik, ale Anastázia Suščik, ktoria Hasper. Hey James, James. Ďalší faul Ivane Jakubcovej. Je to tak. Tretia osobná chyba Ivane Jakubcovej v stretnutí. Konte 10 bodov. Rozdiel v Diplomat Arene aktuálne hovorí ústry prospekt Smoky Minsk 22-25. Domáce hráčky sa trošku zasekli, pretože Smoky zareagoval na tie podkušové body domácich hráčov a tie sa presadzujú čoraz ťažšie. Teraz strata lopty
po nepresnej prihrávke Terky Páleníkovej a jej nedorozumení s Martinou Letkovou. Rybalka za tri bodíky, Jafa Lenobruč, Rezia Páleníková ťahá útočnú akciu domáceho týmu. Angie Slamová. Lopte sa opäť dostávajú hráčky bieloruského týmu Cmoky, Tuščik. Bielosku Vabišovič, opäť Tuščik. Jamesová zablokovaná domácimi basketbalistkami. Teres Páleníková. Paul hostujúcej Anastázie Tuščik. Sice tvárila, že má obrovskú snahu vyhnúť sa prenikajúcej Páleníkovej, ale iba tak na oko. Suščíkovú druhá osobná chyba v stretnutí. Letková, Bartáková, Slamová, Martina Letková. Čajky opäť získavajú loptu a Paul. Super, aj keď sa tam Viktória Hasper hnevá, že zasiahla len loptu. V súboji s Martinou Letkovou mala výškovo prevahu, ale to jej nepomohlo. Aspoň nie podľa názoru rozhodcov, ktorí dali za pravdu domácej basketbalistke. Martina Letková zatiaľ stresných hodov 100% znižuje na rozdiel jediného bodu 24-25 a hostujúci kormidelník Andrej Vauliev si berie oddychový čas. Na hraciu plochu domácej petorky Kašpárková, Letková, Páleníková, Slamová a Bartáková. Super s Rybalkou, Tuščik, Teriot, Hasper a Lapo. Tuščik. Pomer prišla o loptu za slovo Slamovej, ale stázia Tuščik, vynikajúco. Martina Letková, ktorej hviezda aj Martin pospíšil. Výborne teraz zapracovali domáce hráčky, vytvorili tlak na rozhora supera na útočnej polovici. Bartáková, Slamová, a Andy Slamová, dva bodíky, a i na svojom konci už ty, za päti ďalšia stratená lopta. A Tereska Páleníková pridáva svoj 10. bod. Čajky odskakujú v Minsku na rozdiel trombodov 28-25. Teriot. Dále Rachel Teriot, prečo len z tej dvojice. Hráčok na rozohrávke Teriotová je slabšou od Tuščik. Dále Rachel Teriot, prišla aj výpomoc. Je spoluhráčka Tereska Páleníková. Vybojovaná lopta zásluhou Lenky Bartákovej. Páleníková, Bartáková. Kašpárková, opäť Bartáková. Slamová.
Periotová, Martáková, bude pri krátke. Pára Kašparková sa snažila k tej lopte ešte dostať, ale neúspešne. Rybalka, Suščík. Ale Anastázia Suščík, domáci ju naháňajú. A útočný faul odpískaný Anastázii Suščík, ktorá zasiahla do tváre Lenku Bartákovú. Fantastická defenzívna hra domácej rozohrávačky s číslom 9, ktorá v krátkom časovom rozostupe získala dvakrát po sebe loptu. Teraz striedaná Kateřinou Zonovou. A Lenka Bartáková opúšťa hraciu plochu za potlesku domácich divákov. Slámová. Kašparková. Pekný nábeh Tere Spáleníkovej. Lenková posunula Barbore Kašparkovej. Tá v ťažkej pozícii. Škoda, že jej to nespadlo. Ale treba ju pochváliť za ten odvážny nábeh okolo hostujúcej Jamesovej. Keď sa tam s ňou pretláčala, tak super má teraz problémy. Výborne, Kateřina Zónová, trofy odpískané hostujúcej Jamesovej, ktorá tam narazila na stenu menom Kateřina Zónová. Menčislámová. Kašparková. Maleníková. Kašparková. A ani teraz to nespadlo, ale Katka Zónová výborne vybojovala loptu. Slámová. Opäť Enči Slámová, poď Enči. Je to tam za dva body, vynikajúce dievčatá. 30-25. Period. Stále Rachel Period. James. A to bude s faulom Katky Zónovej, dva trestné hody pre Kay Effie Jamesovú, s 10 bodmi najlepšiu strelkyňu zatiaľ v drese bieloruského Smoky Minsk. A navyše bude mať príležitosť práve teraz pridať ďalšie dva bodíky. Tým pripravené striedanie v domácem drese pôjde opäť späť na hraciu plochu s číslom 13 Jenna Smith, ktorá prestriedá Barboru Kašparkovú. Teres Páleníková predsa len dokázala prestrčiť loptu na Katku Zónovú. Slamová. Letková, Slamová. Enži, Slamová ešte zabojovala. Domáce hráčky predsa len ešte ostanú pri lopte, aj keď majú už len 2 sekundy na zakončenie. Sám veľmi zvedavý, či sa domácim basketbalistkám podarí vystreliť na kôš ešte v časovom limite. Letková to skúsila, ale neúspešne. Na Katku Zónovú. Super si, ale všetko postrážil. Škoda, že sa Katku Slanovej nepodarilo tú loptu z rúk hostujúcej Rachel Terriot zastaviť. Opäť Terriot. Rybalka. 16. Štipanová. A tá sa ocitla mimo hracej plochy. Kam ju poslala Tereska Páleníková. Domáce basketbalistky v tej druhej polovici tejto časti hry výrazným spôsobom šliapli na plyn. Predovšetkým v defenzíve a sú
oveľa dôraznejšie a dôslednejšie pri bránení. Teraz Škoda stráti lopty, ktorú hostujúca Rachel Terriotová nepotrestala ani hostujúca Sučiková, ale Jamesová síce loptu už získala. Napriek tomu budú mať možnosť hráčky bieloruského tímu naďalej pokračovať v útoku. Panová posunula loptu Terriotovej. Lapo nemierila presne. Zónová sa okamžite zorientovala. Slávová, Letková, Škoda. Toto zakončenie Martiny Letkovej, ktoré nebolo úspešné. Opäť Stipanová. Mala trošku problém s driblingom. Hana Lapo. Rybálka. James a za dva bodíky predsa len bola úspešná. Jamesová 14 bodov v dnešnom stretnutí. Slámová, Teres Páleníková. Zónová, Smith. Slámová, ako by sa domáce basketbalistky ponúkali, ktorá bude robiť čo s loptou, ani jedna si nepýtala pohybom prihrávku. Terriot teraz trošku čajky v útlme. Paolo Martiny Letkovej, piaty tímový faul a druhá osobná chyba Letkovej budú znamenať dva trestné hody pre Hanu Lapo. Striedanie na strane čajok, palubovku opúšťajú Páleníková s Letkovou, miesto nich sa vracajú späť Kašpárková s Dudášovou. Lapo premenila iba jeden trestný hod. Angie Slamová netrúfla si v tom súboji na Viktóriu. Hasper bude prikrátke od Kateřiny Zónovej. Asperová trošku spomalila útočnú akciu hostí Terriot. Na chvíľočku sa k lopte dostala. Číslom 13 Hana Lapo. Zápätí ďalší faul domácich hráčok. Osobná chyba Dudášovej. Späť na hraciu plochu pôjde Teres Páleníková. Dudášová sa na ne príliš dlho neohriala. Premieňa jeden trestný hod. Smoky sa tak opäť ujímajú vedenia. Zónová. Slámová. Záverečných 27 sekúnd druhej štvrtiny. Dále Slámová. Teres Páleníková. Nemá ale komu posunúť loptu a čaká sa krátky čas na zakončenie. Slámová to skúsi za 3 bodíky, ale nemierila presne a 12 sekúnd pred koncom druhej časti hry tak získavajú loptu hráčky Smoky Mins. Martin Pospíšil ešte stihol prestriedať. Jenu Smith nahradila Martina Letková. Stipanová, Hana Lapo, Terriot, ale Rachel Terriot. A úspešné zakončenie Viktorie Asper ukončilo druhú štvrtinu po 20 minútach v Diplomat Arene, teda vedie bieloruský tím Smoky Minsk nad miešťanskými čajkami v pomere 33-30.
Koľko to máš posunuté? Ťažko bolo. Neviem, ale som si povedal. Neviem, čo ročí kvôli pracujúci. Si spokojný, vidím, že si... Že si pocelený zle. Pracujúci, kľud. Thank you.
hráčky už máme pripravené na palubovke. Bieloruský tím v zložení prakticky identickom, v ktorom začínal Periotová so Suščikovou, James, Štipanovová a s 13. Hanna Lapo, domáce, Slamová, Bartáková, Páleníková, Kašmárková a Smith. Suščiková sa predsa len dotkla lopty. Bartáková, Páleníková, Bartáková. Domácim dnes príliš nevychádza. Strelba za 3 bodíky a super si je toho veľmi dobre vedomý. Preto si pozorne stráži priestor vnútri šestky. Po tom, čo domáce predviedli v úvodnej štvrtine, Teriotová, Tuščik. Ešte, že nemerila presne. Kašmárková. Smith. Bartáková. Páleníková. Paul. Hráčky s číslom 44. Anastázia Suščik, 4 osobné chyby v stretnutí a to by bolo pre Andreja Bauleva veľmi nepríjemné, keby sa táto jeho rozohrávačka vypaulovala. Ale domáci basketbalistkám v porovnaní s bieloruskými hráčkami dnes viazne trošku zakončovanie trestných hodov, keď teraz Tereska Páleníková nebola ani raz úspešná, pred ním sa niečo podobné stalo aj Barbore Kašpárkovej. Žemcová vracia loptu Suščikovej. Teriot, Suščik. Teriot. James. Vynikajúco je, odobrala loptu Lenka Bartáková. A Tereska Páleníková za 2 body znižuje vedenie supera na rozdiel bodu. Suščik. Vidieť, že Jamesová pod vlastným košom aj pod tým superovým je platná, ale v momente, keď sa k nemu potrebuje predriblovať, je zraniteľná Štipanovová. No a teraz Jamesová potvrdila to, čo som hovoril, s tou váhou a výškou je veľmi ťažko brániteľná priamo pod košom. Bartáková, Páleníková, Bartáková, Smith. Tak Jenna Smith, podobne ako včera, takmer nič, čo vystreli zo strednej vzdialenosti, je nespadne. Suščik, Pavel Terezu Páleníkovej, prvá osobná chyba. Domácej krídelničky v stretnutí. Tak je nepríjemné potom, že domáce basketbalistky superovi odobrali loptu a znížili na rozdiel jedného jediného bodu, že neboli úspešné v zakončení. Hanna Lapo, James. Ďalšie 2 body tejto basketbalistky už má na svojom konte 18. Bartáková, Smith a strátená lopta. Jenna Smith pôjde z palubovky. Teriot. Štipanovová. Teriot. James. Vynikajúco. Bartáková. Po koľkýkrát v dnešnom stretnutí táto basketbalistka získala loptu a v zápäti celú akciu aj sama úspešne zakončuje, znižuje na 34-37. Suščik. Ale Anastázia Suščik. James Suščik. Stratila loptu, prerušená hra a domáce basketbalistky budú mať možnosť opäť ukrojiť čosi z vedenia bieloruského Cmoky Minsk. Bartáková. Kaš
Parková, Bartáková. Teraz Páleníková stratila tú istotu z úvodných dvoch štvrtín stretnutia, keď z piatich streleckých pokusov 5 premenila. Period. Čik. Period. Pod košom už je Jamesová, spoločne s Lapom. James, Stipanovová za 3 bodíky, neúspešná, ale super získala opäť loptu. Period. Dobrý nábeh Hany Lapo, tá si rutinérsky vypýtala faul. Budú z toho 2 trestné hody. A keď niečo superovi v dnešnom stretnutí ide skutočne veľmi dobre, tak je to realizácia práve trestných hodov. Uvidíme, ako sa ich zhostí Hana Lapo. Pozrite sa. Lapo nepremenila ani jeden trestný hod, ale loptu získala hostujúca Kate Jamesová. 34-39. Kašpárková faulovaná Jamesovou. Ja sa nemýlim, prvá osobná chyba pre Jamesovú stretnutí. Tu strieda Viktoria Hasper s číslom 21. Za dnes trošku zaostáva, aspoň za môjim očakávaním, predsa len po tom, čo predviedla vo svojom úvodnom stretnutí proti Obtransu Sirenovská u nás dnes rozhodne nie je až taká viditeľná. A to, čo som hovoril pred malou chvíľočkou, teraz dokonale potvrdila aj Barbora Kašpárková, ktorá po druhýkrát v zápase nepremenila ani jeden trestný hodov. Period. To je takisto pri meraní síl dvoch rovnocenných súperov rozhodne jeden z dôležitých štatistických ukazovateľov. Super prichádza loptu. Treba tak teraz pochváliť predovšetkým Kašpárkovú, ktorá nedala pod domácim košom priestor hostujúcej Katkaríne Rybalke. Slamová, Bartáková, opäť Slamová. Tak je vidieť, že v tej druhej štvrtine sa čajky hľadajú a útočný faul Barbory Kašpárkovej, tretia osobná chyba Kašpárkovej, ktorú strieda Ivana Jakubcová s trojkou. Tá má takisto 3 osobné chyby, takže si bude musieť rozhodne dávať pozor. Rybalka. Period. Asper namierila presne. Našťastie pre domáci tým sa stihla Teres Páleníková zorientovať včas. Bartáková. Páleníková, Bartáková. Opäť Páleníková proti Stipanovovej. Bartáková. Ani toto neskončilo v obručí a najvyššie super opäť získala loptu. Ale fantastické, Eti Slamová zabojovala. Podobným spôsobom sme včera videli hrať Barboru Kašpárkovú. Ivana Jakubcová vypýtala si faul. Jakubcovej sa zdá sa roztriasli kolená. Ďalšou hráčkou, ktorá nebude 100% istá z trestných hodov a nepremienia dokonca ani jeden. Na Lapo vybojovala loptu Rachel Terriot, ale nerozumela si ani s jednou z dvojice Stipanovová Lapo, teraz Páleníková. Rachel Terriotová získala výhodu, márne sa usmievá
Basketbalové pravidlá sú v tomto nekompromisné. Bartáková. Bartáková. Slamová. Dajky sú akési statické. Ďalší nepresný strelecký pokus. Jakubcová. Slamová. Opäť nepresný strelecký pokus Páleníkovej. Domácim absolútne odišla streľba. Period. Lapo. Rozhodla si priestor cez Jakubcovú. A Viktória Hasper v súboji s Martinou Letkovou bola faulovaná. A postriedaná Kate Jamesovou. Asper, Period, James a dva body. Tak takto sa končí väčšina útočných akcií supera, na konci ktorých stojí Kate Jamesová, Letková, Slamová, Bartáková. Super odskočil Čajka, možná rozdiel 7 bodov. Bartáková nemá komu, Slamová. Slamová koriguje 36-41. Stipanovová, Jamesová. Period. Stipanovová. Výborne, čistým spôsobom zablokovaná. James. Faulovaná Ivanov Jakubcov. A navyše kôž platí s faulom. Štvrtá osobná chyba Jakubcovej v stretnutí. Aldikový čas pre domáci tým. Dve minúty 21 sekúnd pred koncom tretej štvrtiny je vidieť, že Minsk má čoraz viac návrh a prejavuje sa to predovšetkým v podkošových priestoroch, kde domáce basketbalisti majú rozhodne takú menšiu absenciu. Predsa len je vidieť, že dvojica Jakubcová-Smithová nie je vyjadrením dostatočnej kvality oproti ekvivalentu na druhej strane. Podanie hostujúcej Viktorie Hasper a Kate Jamesovej, ktoré rozhodne predvádzajú hru trošku iného levelu. Samozrejme, nemožno vytýka domácej mladúčke hráčke Jakubcovej, ktorá má ešte príliš málo skúseností na to, aby v takomto basketbale tie skúsenosti dokázala zúročiť aj vo svojom hernom prejave. Je to hráčka, ktorá potrebuje dostatok priestoru i času na to, aby tie skúsenosti mala predovšetkým kde nabrať. Na druhej strane otázkou ostáva prínos podaní Jenny Smith. Milionárka je rangu na našom stretnutí. 6 bodíkov to včerajšom slabúčke 4. A super. Už je na 8 bodoch odskoku od domácich basketbalistiek. A je čoraz sebavedomejší. Slamová. Bartáková. Páleníková, Terez nepremenila ani jednu zo svojich streleckých pokusov za 3 body, ani jednu trojku. Slamová, Jakubcová, Slamová. Ešte, že Slamová má istú ruku. 10. bod Emily Slamovej. Rybalka. Period. Ale stále žijú.
Štipanovová. Period. Štipanovová. Period. James. Bola príde včas. Ivana Jakubcová. Nezakončila úspešne, ale lopta sa dostala k hostujúcej Rybalkovej. Teriot, Hasper, Štipanovová za 3 bodíky. Nepríjemne sa zranila hneď trojica hráčok. Lenka Bartáková, Teres Páleníková, hostujúca Rybalková. Myslím, že tam bola Kumeli Rybalková alebo Hasperová. Tým Čajky prestriedali Páleníkovú. Nahrádza Katka Zónová. Period. Štipanovová si pýta loptu. Period. James. A 2 body. Tak nie, tentokrát je to nevyšlo, vyšlo je to až na druhý krát. 38, 46 a Kay Jamesová má na svojom konte už 27 bodov. Jakubcová. Bartáková. Jakubcová, Bartáková. Slamová. Super, sa nemá kam ponáhľať. 32 sekúnd pred koncom Viktória Hasper. Metala loptu prejsť mimo hracej stopy. Rachel Terriot. Štipanovová. Hasper Terriot. Štipanovová. Rybalka za 3 body. Bartáková. Záverečný 12 sekúnd tretej štvrtiny, Jakubcová, Slamová. Paulo Stilcej. Vedie Štepanovovej. Tretia osobná chyba Štepanovovej. Slamová. Ani z tohto sa dievčatá nebudú tešiť. Tak tretiu štvrtinu výrazným spôsobom vyhrali hráčky Smoky Minsk. Domáce basketbalistky v nej zaznamenali veľmi slabúčky. 8 bodov, zatiaľ čo súper im dokázal zaznamenať 13. Celkovo teda nepadlo veľa bodov, ale ako som avizoval, 27 bodov na strane hostujúcej Kay Epi Jamesovej hovorí jasnou rečou a to je hlavný menovateľ toho, prečo domáce basketbalistky prehrávajú na palubovke Diplomat Areny rozdielom 8 bodov. Thank you.
Tak záverečná štvrtina tohto súboja o víťazstvo v úvodnom turnaji východoeurópskej basketbalovej ligy žien organizovanom domácim tímom Piešťanskými Čajkami. Bližšie k víťazstvu majú zatiaľ hráčky bieloruského Smokimis, ktoré vyhrávajú Diplomat Arene rozdielov 8 bodov a už 10 po presnom zakončení hostujúcej Hany Lapo. Jakubcová, Zorová, Bartáková, Slavová. Bartáková, Smith. Ďalší úspešný blok hostujúcej Kate Hepsovej. Štipanová. Lenka Bartáková, škoda, že to tam nespadlo. Snižuje na 39-48. Zápetí 40-48. Jamesová, Perriot, Stipanová, Rybalka, ale nerozumela si to Stipanovovou. Stráca loptu. Andrej Vauľev teraz naplno prejavil svoj temperament. Slamová. Zonová, Slamová. Znova všetky hráčky stoja niekomu prihrať. Kašparková. Bartáková. A u Stipanovovej štvrtá osobná chyba tejto basketbalistky. Jevenia Stipanovová, štvrtá osobná chyba. Steknutí podobne ako jej kolegyňa Anastázia Suščík. Bartáková, Zonová, Smith, Anič. Slamová. Parková, Slamová, Zonová, Smith. Tak tentokrát sa zadarilo aj Jenny Smith. 42-48. Period. Stipanová, Period. Asker, Stipanová. A prihrávka na Jamesovu neprešla. Zonovej sa jej nepodarilo udržať loptu ešte na hracej ploke. Slamová striedaná Páleníkovou. Historia Azubia Rachel Perriot. Lopta pre Barboru Kašparkovú, Lenka Bartáková. Perez Páleníková, Kašparková, Bartáková. Á, škoda toho, ešte, že tam bola Perez Páleníková. Ale treba pochváliť opäť Lenku Bartákovú za nebojacné zniknutie, škoda tej chybičky, ktorú využila Rachel Perriotová. Asi musí dávať pozor, lebo už má 4 osobné chyby. Čajky ale dávajú oveľa lepší pozor teraz na Kate Jamesovú. Zonová. A nie, to nespadlo. Perriot. Čas ubíja teraz veľmi rýchlo. Čik.
Berriot. Šuščík. Za 3 body to skúša. Žena Smith už neudrží loptu. Ale aspoň sa nedostala ku Kate Jamesovej. Riedanie Martina Letkova spoločne s Dudašovou pôjdu do hry. A z palubovky sa porúča Jenna Smith. S Lenkou Bartákovou. Periotová, Suščík. Suščík za 3 bodíky. Jamesová získala loptu. Nebola úspešná. Zónová. Ale Zónová, po nej Kašpárková. Barbora Kašpárková sa veľmi ťažko zdvíhala z hracej plochy. Jamesová opúšťa hraciu plochu. Zónová bude rozohrávať. Letková, Kašpárková, Dudášová. Sa končí v náručí hostujúce Viktorie Hasper. Periok. Máte basketbalisti v dnešnom stretnutí vyprodukovali skutočne obrovské množstvo skutočne stratený vôb. Dudášová. Kašpárková, Zrnová. Tereza Páleníková. Za 3 body. Zajky ešte žijú. 45-48. Roza s 15 bodmi na strane Čajo. Najlepšou hráčkou sa bodového zisku týka. Stále to však málo na hostujúcu Kate Jamesovu. Uvidíme, čo sa domácim basketbalistkám v záverečnej 6 minútovke podarí niečo podobné, ako predviedli vo včerajšom súboji proti týmu Optrans Sirenoska u nás. Na hraciu plochu v nezmenenom zložení. Rovnako ako súper. Jediný rozdiel je, že Jamesová opäť pridáva ďalšie 2 body. 45-50. Teraz Páleníková. Zónová. Dudášová. Teraz Páleníková. Dudášová. Dudášová. Kašpárková cez hostujúcu Viktóriu Hasper. Loptu nezíská. Periot. Dále Rachel Periot. Hasper. Po nej Rybalka. A technická chyba udelená domácemu týmu. Tak už
hrajú aj emócie. Trestné hody pre Jamesovu. Jamesové očividne jedno. Ako naladené je publikum v Diplomat Arene. Táto tam hádže ako zemiaky do pivnice. 31 bodov, neuveriteľné. Lopta pre bieloruský tým. Suščík. Ale Suščík. Asper. Suščík. Period. Zas je to pretlačanica Smithovej s Jamesovou. Ďalšie dva bodíky. Hostujúce hráčky, Slamová. Respáleníková. Slamová. Smith. Ďalšia takmer strátená lopta. Jenna Smith. Katarzynu Zonovu. Slamová. Dále Henry Slamová. Jenna Smith. Mara Kašparková. Smith. Prečala teraz dokázala zakončiť kráňacu Jamesovu. 49-55. 6 bodov je stále dosť v basketbale a Cmoky má všetko ideálne rozohrané vo svoj prospech. Uvidíme, či sa Čajkám ešte podarí dostať sa na dostrel. Škoda tej technickej chyby, ktorá bola udelená domácej lavičke za protesty Martina Pospíšila, ale pochopiteľne tomu rozumiem v tej situácii, v ktorej bol odpískaný faul na hostujúcu Jamesovú. Faul tam zrejme videla len rozhodkyňa Ksenia Romanovič. Tá zrovna nie je príliš priateľsky naladená domácemu týmu. Bolo viditeľné aj vo včerajšom stretnutí Čajok proti Optransu Sirenos Kaunas. Dôležité bude, aby sa domácim hráčkám podarilo ubrániť nasledujúcu útočnú akciu súpera. To bude moment, od ktorého sa bude odrážať všetko ostatné. Pokiaľ súper bude úspešný, už to budú mať domáce basketbalisti v tých postavujúcich 3 minútkach. Veľmi, veľmi náročné. Duščík, period. Duščík. Asper, Rybalka. Asper, Suščík. Period. Za 3 bodíky. Jenna Smith tam nedala priestor hostujúcej Jamesovej. Martáková. Smith. Za 3 body. Tak odvolávam, čo som dnes povedal.
Karol Čenecký. 15 bodov na jej konte a teraz predviedla, že ten basketbal ešte stále vie napriek tomu handicapu. Teraz faul Terky Páleníkovej na hostujúcu Anastáziu Suščík. Suščík. Ale nemierila presne Jenna Smith, opäť výborne. Benči Slavová. Smith. Tak. Barbora Kašpárková, podbára, je to tam, 54-55, jeden jediný bodík a Čajky žijú, Suščík. Dále Suščík. Martin Podpišil sa hnevá, ďalší faul hostujúce hráčky Viktória Asper. Napokon predsa len domáce basketbalistky získavajú loptu. Tak mal som pocit na chvíľočku, že tréner Miska Andrej Valdev pri tom, ako sa vracala na striedačku jeho hráčka Anastázia Suščík, že ho snáď roztrhá. Nestalo sa, Slamová, ale nemá komu dať. Bára Kašpárková, pod Bára, škoda. Rybalka tam bola skôr, Teriot, dále Rachel Teriot, Asper, tak je to boj, vážení diváci, je to boj, škoda, že to tam spadlo, Viktorie Asper. Martáková, Slamová, Kašpárková tam knockoutovala Viktóriu Asper. Tá osobná chyba pre Barboru Kašpárkovú. Katka Zónová tam pôjde, zastavu 54-57, minútu 19 sekúnd pred koncom tohto súboja, a to bol tvrdý knockout od Bári Kašpárkovej, ktorá poslala na palubovku Viktóriu Asper. Asperová opúšťa hraciu plochu, viditeľne otrasená. Dúfajme, že bude v poriadku. Všetko hovorí zatiaľ prospech hráčov bieloruského Smoky Minsk, ale domáce hráčky budú určite bojovať až do konca. Bartáková proti Teriotovej. Prvá osobná chyba pre Lenku Bartákovu. Teriot, Rybalka, Teriot, ale Rachel Teriot. Asper, tak zdá sa, že s Asperovou to nebolo až také vážne. Rybalka a super nezakončí, ale aspoň ušetril nejaké minúty. 53 sekúnd majú domáce basketbalistky na to, aby dokonali malý zázrak v Diplomat aréne, aby dokázali vymazať vedenie súpera, ktoré je aktuálne trojbodové, 54-57. A oddychový čas si zobral Martin Pospíšil. Thank you.
53 sekúnd a 90 tohto súboja o prvenstvo turnaj východoeurópskej basketbalovej extraligy žien uskutočneno na palubovke domáceho tímu. Terezia Páleníková, Dajka ubieha čas, Lenka Bartáková, Páleníková, Bartáková, je to tam! Neuveriteľné, 55-57! Ale loptu majú hráčky bieloruského tímu, Stipanovová, Teriok, 27 sekúnd do konca, stále Rachel Teriok, Jamesová, Asper a Paul pri zakončení. Jeden sekúnd pred koncom, dva trestné hody pre Viktóriu Asper. Asper premieňa oba trestné hody. Opäť teda posúva vedenie na stranu bieloruského tímu. A ďalší oddychový čas pre domáci tím, 21 sekúnd pred koncom stretnutia. Je to dráma ako remeň. Uvidíme, kto sa na jej konci bude tešiť z víťazstva. Domáce basketbalisti to budú mať veľmi, veľmi náročné. Ktorá sa pokusí o zázrak, Jenna Smith, Baraka Šparková, Lenka Bartáková, Angie Slámová a Teres Páleníková. Bartáková, Kašparková. Smithová, je to tam! Kúškov, 59-59, neuveriteľný! A Jenna Smith bude mať v dispozícii ešte jeden trestný hod. Musí ho však premeniť, aby sa čajky ujali vedenia. Ukmatli vedenie na svoju stranu a pokiaľ toto družstvo niečo má, tak je to rozhodne charakter a v tomto stretnutí to opäť potvrdilo. Klobúk dolu pred domácimi basketbalistkami, že ani za zdanlivo strateného stavu v záverečnej časti hry nezložili zbrane. Bojovali až do záverečných sekúnd a bez ohľadu na to, ako tento duel dnes dopadne, obrovské absolutórium pred všetkými čajkami, ktoré dnes do tohto stretnutia zasiahli.
pochopiteľne super sa bude tlačiť čo najskôr dopredu v neprospech domáceho týmu. Hovorí fakt, že Čajky majú na svojom konte už 5 tímových faulov, to znamená, budú si musieť dávať pozor, aby neurobili ďalší, nedarovali superovi ľahkú streleckú pozíciu, prípadne, aby sa hostujúca Jamesová, ktorá pôjde na palubovku, je to tak, ktorá pôjde na palubovku, nedostala k lopte, pretože to by bolo veľmi, veľmi náročné pre Čajky, aby takúto situáciu ustáli. 8 sekúnd boja o prvenstvo. Vynikajúco Lenka Bartáková. Štefanovová si pýta loptu. Period. Period sa tlačí do zakončenia. Výborne ženácky, skvele. Hoci súper ostane pri lopte. Dokonca súboja ostávajú len 8 desatín sekundy. 8 desatín sekundy. Jamesová, súbo sa končí. To je neuveriteľné, Čajky po... Čajky porážajú tým Smoky Minsk rozdielom jedného jediného bodu 60-59, nevydaný obrat domáceho týmu. Klobúk dole pred všetkými basketbalistami, ktoré dnes do súboja zasiali.